Krásny deň, milí televízni diváci. Dnes spolu navštívime najväčšiu krajinu sveta. Nachádza sa na dvoch svetadieloch a prechádza ňou 9 časových pásem. V nedávnej minulosti sme k tejto krajine mali veľmi blízko. Potom sme na ňu istý čas zaneverili a teraz sa k nej vraciame, aby sme objavili krásy, ktoré ponúka. Presne tak hovorím o Ruskej federácii. A tak ako v každej relácii, aj dnes budeme cestovať s niekým. Dovolte mi privítať človeka, ktorý už v štúdiu Západoslovenskej televízie bol. A tak ako sľúbil, prišiel opäť, aby sa s nami podelil o svoje cestovateľské zážitky. Pán Michal Chmelier, vítajte. Dobrý deň. My sme spolu cestovali po Južnej Amerike, ale dnes zablúdime úplne inám. Ideme, naposledy sme išli na západ, teraz pôjdeme trošku na východ. Áno. Čo vás prilákalo do Ruskej federácie, do Ruska? Rusko v podstate musí v každom nabudiť také nejaké... Rusko je totiž to megalománske. Áno. A zažiť si to na vlastnej koži sa dá naozaj jedine v Rusku. Oni tak, ak majú, nemajú Bolšoj, iba teatr, ktorý je v Moskve, ale v Rusku je všetko Bolšoj. Takže všetko, čo je, do čoho sa pustia, čo kedy postavili, ako tá krajina celá vyzerá, aké majú pojem o vzdialenostiach a časoch, ano. To všetko je veľké, všetko je ohromné. Tak, a to sa dá vidieť iba v Rusku. Áno. A rozhodli ste sa teda navštíviť Moskvu a Petrohrad. Poďme k tomu Petrohradu, ten ma zaujíma. Ale pretože nie je hlavným mestom, ale je naozaj takou veľkou metropolou. Hovorí sa mu aj Benátkam severu. Prečo? Benátky severu je dosť výstižný názov, pretože Petrohrad svojho času bol aj hlavným mestom, keď on vlastne vznikol tak, že ešte za čias cárskeho Ruska sa Peter Veľký rozhodol, že si svoje sídlo spraví niekde na pobreží, pretože on aj dosť veľa cestoval, dosť veľa obchodoval, venoval sa vede aj vojnám a potreboval mať dobrý prístup k moru a tá Moskva je trošku z ruky predsa len. Áno. Tak sa rozhodol, že si pri tom Fínskom zálive vybuduje nové hlavné mesto, také ako sa patrí jeho veľkosti. No a vlastne celá tá šľachta, ktorá chcela byť pri ňom, tak musela sa z tej Moskvy presťahovať za ním a tam na Lúčke Zelenej si začali stavať paláce jeden vedľa druhého, aby sa v podstate predbiehali, kto teda, keď susedia už postavili toto, my musíme takýto. A väčší. A väčší. A to dnes v tom Petrohrade vidíte, chodíte po meste a v podstate, aj keď by ste nevošli do ani jedného múzea alebo jedného palácu, už len to, čo vidíte na uliciach, je neuveriteľné. Áno. A tie Benátky sa tomu hovorí preto, pretože na tom mieste, kde bol postavený Petrohrad alebo Sankt Peterburg, bol pôvodne močiar. A ten museli postupne vysúšať, aby tam získali nejaký priestor, kde sa dá niečo postaviť. A tú vodu vlastne umiestnili, zviedli len do takých kanálov, ktoré popri tom hlavnom toku Nevy. Áno. Okolo celého mesta, alebo cez celé mesto prechádzajú takéto tie drobné kanály, tak ako v Benátkach sa tam premávajú lodičky, jedni pre turistov, jedni pre domácich. Sú to normálne také akože dopravná sieť. Teda aj vodné taxíky a vodné autobusy, alebo? Dá sa to tak, nemajú to tak nazvané, ale dá sa proste z jedného bodu do druhý ľahko dostať aj po týchto kanáloch. Takže okrem tých palácov, pomedzi ktorými po tých veľkých bulvároch chodíte, tak všade pod chvíľou sú nejaké mostiky a väčší, menší kanál, ktorý križuje toto mesto, Sankt Peterburg. Vy ste tam išli pracovne. Vieme, a teda uvidím to opäť, že teda ste sprevádzali turistov. Ano. Takže Peterburg, Peterhrad, neviem, ako po slovensky správne sa povie. Našla som vo Wikipedii aj jeden, aj druhý výraz. To mesto sa pôvodne volalo Sankt Peterburg, ano. Podľa toho Petra Veľkého, ktorý ho založil. Áno. Potom prešlo takými rôznymi variáciami. Volalo sa to istý čas Leningrad, potom sa to volalo Petrohrad. A teraz sa zase vrátilo k tomu, že sa to volá Sankt Peterburg. A všade medzinárodne sa to už uvádza, aj Rusi hovoria Petrohradu Sankt Peterburg. Uh-huh. Iba, neviem, v slovenskom názvosloví ostal ten výraz predtým, takže sa dodnes tu hovorí Petrohrad, čo už nie je úplne správne. Jasné. A vy ste teda spoznali detailne, čo by ste odporúčili turistom, ktorí tam prídu? A teda asi, keďže to veľké mesto, hovoríme teda o meste v Rusku, že asi aj teda obdobie, ktoré by sme tam mali stráviť, by malo byť trošku dlhšie, aby sme videli všetko to dôležité a krásne, čo by sme teda mali vidieť. Je to v podstate, je to tak. Sankt Peterburg má 5 miliónov obyvateľov.
plus minus. Celé Slovensko. Celé Slovensko v jednom a treba si na ňu nechať minimálne niekoľko dní. To minimálne teda znamená, že aspoň tie 3 dni, aby ste tak zrýchlika prebehli všetko a taký ideálny je možno týždeň, lebo Sankt Peterburg je naozaj mesto, ktoré je pre milovníkov hlavne histórie a umenia takýchto dejín, tak mestom, kde môžete stráviť aj mesiace a neuvidíte všetko, čo v tomto meste sa dá vidieť. A najlepším obdobím je určite jún, alebo takto od mája do júla, ale v júni sú najdlhšie dni a vtedy sa do Petrohradu chodievajú pozerať a zažívať si na vlastnej koži tie známe petrohradské biele noci. Petrohrad je už dosť, alebo Sankt Peterburg je dosť veľa na severe, takže v čase toho letného slnovratu je to vlastne, praxi to znamená to, že slnko síce zapadá, ale len na veľmi krátky čas, takže tam sa ešte o 12. o 1. promenadujete po uliciach a je nie plné svetlo, ale ešte stále dosť veľa svetla. Áno. A o takej pol tretej, tretej nad ranom už zase začína brieždenie, takže v podstate tam musíte si vypovedať, že teraz už je čas spať, lebo nedá sa riadiť svetlom, zastrieť záclony, závesy a nechať sa vyspať, pretože by ho to svetlo vedelo veľmi pomýliť. Aký je nočný život potom, keď je tak dlho vidieť v tom lete? Prejaví sa to napriek tomu, že je to taká severné mesto? Prejaví sa to. Petrohradčania sa sami veľmi tešia na toto obdobie, lebo vedia, že to obdobie je veľmi krátke. To je naozaj, to sa dá zažiť v tom od polky mája do polky júla. A potom už zase prídu dažde a príde si chravo. Väčšina roka je toto mesto veľmi také daždivé. A zase, tak ako je v tomto v júni veľmi veľa svetla, tak v tom decembri je zase veľmi veľa tmy, takže si tam skoro toho svetla neužijete. Takže tí domáci, oni sú aj veľmi otužili. A už keď stačí, že je slnko, už nevadí, že je 12-15 stupňov, už vychádzajú vonku, popri neve sa opalujú v plavkách a chytajú bronz, aspoň aby využili to krátke obdobie. A ten nočný život takisto často trávia hlavne mladí, ostávajú v tých parkoch, v tých kráľovských záhradách alebo cárskych ešte vtedy a chodievajú sa nielen teda cudzinci, návštevníci, ale aj domáci pozerať na to známe otváranie mostov, lebo ponad rieku Petrohrad je pri rieke Neve, ktorá oddelí na severnú a južnú časť a krížom cez tú obrovskú rieku Nevu je veľa mostov, ktoré v podstate sú cez deň uzavreté, aby tá doprava mohla fungovať, ale aby sa ten Fínsky záliv mohol spojiť s Ladožským jazerom aj nejakou veľkou námornou dopravou, tak je čas v noci od pol druhej do, myslím, že 4. rána, kedy sa doprava zastaví a otvoria sa mosty a vtedy tie veľké lode, nákladné, dopravné, môžu prejsť z jedného alebo z druhého miesta zase tam, kam potrebujú. Potom sa zase mosty zatvoria a môžu fungovať auta. Takže vtedy už nefunguje metro. Čiže ak sa zabudnete v južnej časti a ste zo severnej a nestihnete sa prepraviť, tak už nie je iný spôsob ako vyčka do 4. rána, kým sa zase zatvoria mosty alebo sa spustí metro a dostanete sa domov. To znie neuveriteľne. Ale zase sa máte na čo pozerať. Tie mosty sú krásne vysvietené, hlavne ten hlavný kráľovský. Áno. Takže je to celé také divadlo a potom tam chodia tie lode, trúbia na ľudí, ktorí si tancujú na brehu, popíjajú vodku a bavia sa. Ja som sa dočítala, že Petrohrad a Sankt Peterburg má 120 múzeí. Je to tak? Navštívili ste teda niektoré? Všetky som nenavštívil, ale určite je tam zo pár miest aj v rámci tých palácov, ktoré treba vidieť. Také to, že musím, to must. Asi si treba zažiť na vlastnej koži minimálne tú Ermitáž. Áno. Ermitáž je múzeum, ktoré je umiestnené v Zimnom paláci, ten, ktorý bol dobitý potom počas Veľkej oktobrovej revolúcie a dnes je tam teda jedna z najväčších európskych zbierok umenia. Pretože tí ruskí cári boli dosť zámožní na to, aby si v podstate mohli dovoliť skupovať všetko, čo sa im páčilo. Takisto veľa štátnych dlhov v tej dobe bolo splácaných takýmito umeleckými zbierkami, takže tie múzea praskajú vo švíkoch a dá sa tam vidieť. To je obrazáren, kde keď sa niekto tomu naozaj venuje, tak tam môže chodiť každý deň niekoľko týždňov a bude mať stále čo pozerať a stále sa dokončujú nové a nové budovy, také prístavby, ktoré sa budú sprístupňovať, lebo veľa tých obrazov je ešte stále umiestnených iba v depozitoch, ktoré zatiaľ niekam umiestniť.
Wow. Takisto takže tam z každého rohu dýcha história na vás však. Takisto veľmi zase taký aj outdoorový zážitok je, myslím, tá vonkajší je ísť si pozrieť ten známy Petrodvorec, čo bolo hlavné sídlo Petra Veľkého, ktorý si dal postaviť po vzore Versailles francúzského. A myslím, že tam tie ten samotný palác bol cez druhú svetovú vojnu dosť značne poškodený, ale už je zrekonštruovaný a tak ďalej, ale tie záhrady podľa mňa oproti Versailles pritiahli k dokonalosti, pretože sú oveľa rozľahlejšie, tie fontány dokážu naozaj diví, sú tam z nich kadejaké také hry a robia rôzne také, sú pohyblivé, robia rôzne tvary meniace sa, do toho sú tie vyzlatené sochy, z ktorých tá voda prská na všetky strany, takže a trávničky, záhony, všetko dokonalo upravené, takže tie palác aj záhrady tohoto Petrodvorca, to je naozaj skvost. Na to si treba nechať minimálne jeden deň, aby ste si to tak mohli naozaj zažiť. Vychutnať a zažiť. Vyskúšali ste kuchyňu v Petrohrade? Tak tá sa nelíši v podstate veľmi od tej moskovskej, ale je tam dosť veľký vplyv aj tej európskej stravy, pretože o Sankt Peterburgu sa hovorí, že to je najeurópskejšie mesto Ruska. A je to tam aj cítiť, aj to ten Peter Veľký tak zamýšľal, aby bol blízko k tým iným kráľovstvám a územiam v Európe. Takže tam naozaj už dostanete čokoľvek, čo aj u nás. Ale samozrejme... Možno aj vplyv toho mora, že... Aj morská kuchyňa, áno, treba si dať nejaké dobré rybky, treba si dať čašlík, treba si dať boršč a takéto tie klasiky ruské, ktoré... Ochutnali ste právu ruskú vodku. Samozrejme. Silná. Tých je niekoľko druhov. A až v Rusku som naozaj si zažil to, čo to znamená, keď sa povie, že niekto pije ako Rus, lebo... Čo to znamená? Oni majú naozaj... Doslova nám povedz. Neviem, ako to ich organizmy zvládajú, ale na vlastnej koži som napríklad zažil, že sme sa boli najesť na obede a vedľa pri stole sedeli tri dámy. Pekne, elegantne oblečené, tak okolo 40-ky vyzerali, že sú tak akože na obede z práce si odbehli. A oni popri tom obede, polievke a druhom, oni tri vypili dve fľaše vodky a odišli úplne, neviem, či autom potom alebo ako, ale odišli úplne, ako keby sa nič nestalo po normálnom pracovnom obede. A toto sa dá si naozaj zažiť áno, iba tam. V Rusku. Ako ste sa dorozumievali? Po rusky sa trošku dohovorím, takže tam toto nie je až taký problém, ale treba povedať, že hlavne v Petrohrade sú Peterburgu naučení na to, že je tam veľmi veľa cudzincov, takže tam v podstate skoro každý hovorí minimálne anglicky, veľa ľudí hovorí takisto nemecky. A takisto toto mesto dostalo aj takú výnimku v rámci Ruska, lebo do Ruska potrebujete víza. A Sankt Peterburg tým, že je na brehu toho Fínskeho zálivu, teda Baltického mora, tak dostal takú výnimku, že pokiaľ do tohto mesta prídete po vode, nejakou to veľkou Cruises alebo inou loďou, niekde z Fínska alebo z Estonska, z Lotyšska, tak a nezdržíte sa tam dlhšie ako 72 hodín, nemusíte platiť žiadne poplatky, riešiť žiadne oficiálne formality, vypisovačky, žiadne víza nie sú potrebné, ak sa do tých 72 hodín vrátite. Takže to veľa spoločností využíva, že tam privežú tie obrovské lode, zdržia sa tam s nimi tie povedzme 3 dny a potom odplávajú, zase pokračujú v tom Baltickom mori ďalej. A ušetria si kopec papierovania. Využili ste to aj vy, predpokladám, či? Boli ste vždy dlhšie? Bol som tam aj dlhšie, ale aj keď som bol kratšie, tak vždy som prišiel buď letecky, alebo z tej strany od Moskvy, takže nikdy som tam po vode neprišiel. Ale dá sa to využiť, pokiaľ by si niekto plánoval takú cestu, že si spojíte to pobaltské krajiny, dajme tomu, alebo Fínsko, tak dá sa nazrieť aj do Ruska bez víz. Videli ste, alebo teda nevideli ste niečo v Sankt Peterburgu, čo teda viete, že tam je, lebo vy ako sprievodca teda asi poznáte všetky tie pamiatky, ale niečo, čo ste teda neprešli? Je tam pár miest, ktoré napríklad Smolný palác by som si ešte rád prešiel tak detailnejšie. Nie na všetko je vždycky čas, keď nie vždycky je toľko času, koľko by si človek predstavoval, lebo každý, kto príde do Petrohradu, tak samozrejme chce vidieť Auroru. Áno. Chce vidieť tento zimný palác, chce sa prejsť po Nevskom prospekte, chce vidieť tento Petrodvorec a
chceš do Petropavlovskej pevnosti, pozrieť si to otváranie mostov. Takže už len tých takých povinných jazd je tam veľmi veľa. A aby tam človek naozaj sa do niečoho naozaj zavrtal, že sa venuje, čo ja viem, impresionizmu. Áno. Tak máte celé jedno poschodie v Ermitáži, kde môžete chodiť od obrazu k obrazu. Áno. A môžete tam stráviť hodiny, hodiny, až by som povedal aj dny. Aj dny. Vy ste hovorili, že teda ste sa do Sankt Petersburgu dostali cez Moskvu. Uh-huh. Ja sa teraz na tú Moskvu, alebo teda ako sa hovorí u nás moderátorov, nadviažem na ňu, premostím sa. Koľkokrát ste boli v Moskve a aký je rozdiel medzi Sankt Petersburgom a Moskvou? V Moskve som bol asi 8 krát a ten rozdiel je evidentný na prvý pohľad, lebo tak ako som popisoval, že Petrohrad je také, alebo Petersburg je také veľmi historické, palácové mesto s kanálmi a s týmito zbierkami a obrovskými záhradami a parkami. Moskva naproti tomu ako hlavné mesto je taká klasická obrovská metropola, priemyselné veľké mesto so širokými bulvármi, kde aj tak sú neustále zápchy, s metrom, ktoré jazdí každú minútu a prepraví milióny ľudí denne, pretože v Moskve žije dohromady asi 10 miliónov ľudí. A stále ten počet rastie, aj vďaka prisťahovalcom z iných častí Ruska. No a v tej Moskve zase sú ale iné veci, ktoré si treba pozrieť, či už je to sídlo prezidenta v Kremli a všetky tie nádherné chrámy, ako chrám Krista Spasiteľa, ktorý bol zbúraný a znovu postavený, múzea a tak ďalej. Takisto v Moskve sa dá vidieť ten preslavený ruský balet v Bolšoj teatri, dá sa vidieť ten slavný ruský cirkus, kde takisto tá drezúra je privedená k dokonalosti. Takže v Moskve si možno nezažijete takého estetického zážitku, keď budete prechádzať ulicami. Áno. Ale je tam naozaj opäť minimálne na niekoľko dní čo robiť, aby ste tú Moskvu zažili. Takisto sa tam treba aj na ten čas pripraviť, že veľa času sa stráví v doprave. Áno. Čiže čo patrí k takejto veľkej metropole. Je tam veľa cudzincov? Že je tam veľa cudzincov? Okrem tých teda domácich, ktorí prichádzajú, ako ste spomínali, že teda sa rozšíruje to obyvateľstvo Moskve tým, že vlastne z okolitých, alebo dosť okolitých miest a dediniek prichádzajú, ale takí tí turisti, alebo teda nie turisti, ale ľudia, ktorí tam prídu žiť z iných krajín, z iných štátov, viete, lebo metropoly sú známe tým, že sú také multikultúrne, čiže či aj Moskva takáto, či to tým dýcha? Necíti to až tak silno, ako dajme tomu v Londýne, alebo v Paríži, alebo v New Yorku. Ale je tam veľmi veľa prisťahovalcov, ktorí tam neprídu ako návštevníci. Je tam veľmi silná komunita už z Ázie. Sú tam veľmi silné moslimské komunity, ktoré zase to vyplýva z toho, že ten sovietský zväz kedysi zaberal aj veľkú časť týchto krajín dole na juhu. Áno. Takže hlavne z týchto bývalých postsovietských krajín sa ľudia často uberajú aj do Moskvy s tou víziou, že v tom veľkom meste si polepšia, že tam trošku pomôžu v tom nejakom lepšom živote. Nie každému sa to podarí, lebo Moskva bola opakovane vyhlásená aj v roku 2006, aj v 2007 to bolo najdrahšie mesto Európy. Áno. Takže aj tie nároky na bývanie, na stravu, na dopravu sú aj pre tých domácich, ktorí tam žijú, veľa vyššie, ako keď by boli v inej časti Ruska. Ako sa správali k vám turistovi, ktorý tam žil chvíľu, teda žil takým spôsobom, že vlastne pracoval a vrátil sa opätovne do tej krajiny. Pocítili ste takú tú priateľskosť, to bratstvo, ktoré medzi nami kedysi bolo, alebo ani nie? Rusi sú veľmi srdeční a na druhej strane sú veľmi odmeraní. Je to taký nejaký zvláštny kontrast. Asi to súvisí aj s podnebím a s tými režimami, ktoré si zažili. Treba trošku prelomiť isté bariéry a potom už sú naozaj veľmi ochotní pomôcť čímkoľvek, nie je potom problém a vložia za vás ruku do ohňa. Oni aj hovoria, že to už počuť aj na tom jazyku, že v ruštine veci, ktoré sa vyslovujú meko, tak nám znejú super meko a tie, ktoré vyslovujú tvrdo, tak takisto znejú veľmi tvrdo. A že takýchto extrémoch sa oni hýbu aj v tom prežívaní svojom, že aj keď prežívajú nejaký smútok, tak prežívajú veľmi bolestne, aj tú radosť zase takisto veľmi radostne, že sú takí
trošku tak viacej oscilujú, my sme takí viacej rovní. Mm-hmm. Nemáme také veľké odchýlky. Takže, ale Rusov si samozrejme treba nakloniť, aby sa trošku otvorili, lebo veľmi veľa aj cítiť pri tých nejakých návštevách takých tých štátnych miest, ako je Kreml, ako je Červené námestie, tak oni sú veľmi veľmi počúvajú ľudí, ktorí sú v uniformách. Tam tá uniforma je naozaj ešte rešpekt, takže aj keď vám povie základňák, ktorý má možno 18-19 rokov, ale má uniformu, že tu je to zavreté, táďa to nie. Nikto sa s ním nebude hádať, nikto mu nebude, že ale však ja len tuto prejdem, alebo čo. Povedal to vojak alebo policajt a je to tak. Takže sa s tým, nič sa s tým nerieši. Keď by ste nám odporúčali ísť do Moskvy, v ktorom ročnom období? Do Moskvy asi možno podobne ako v tom Sankt Peterburgu, tá jara alebo leto je taká príjemná, lebo potom opäť tam vie byť v zime, tam vie byť obrovská zima občas. Ano. A aj tma a tak ďalej, takže aj také veci, ktoré sú vonku, nejaké tie bulváre, starý Arbát je veľmi pekný, vtedy žije kopec umelcov, tam maľuje, fotia, môžete si nechať urobiť portréty, muzikanti tam hrajú. No a je také asi naozaj ten, tá neskorá jar a skoré leto aj na Moskvu by som odporúčal. Mm-hmm. Čiže v zime asi moc nie. To je jedine, keby sme si chceli užiť trošku tej tmy. Keby ste si chceli užiť tmy, alebo potom tých múzeí, to hovoria aj Rusi samotní, že tí, ktorí sa tomu nejak venujú, tak v zime práve odoznejú také tie nápory turistov. Áno. Napríklad konkrétne v Moskve je známa Treťakovská galéria, ktorú založil kupec Treťakov a on začal zhromažďovať obrazy iba z čisto Ruska, iba z ruských autorov a potom to daroval mestu. No a tam to je jedna z najväčšia zbierka ruského umenia, ktorá sa na území nachádza. Tam takisto je vždy strašne veľa návštevníkov a práve ak je niekto takto vytvarne umelecky naladený, tak po prípade si chce pozrieť ešte v kľude aj nejaké tie baletné predstavenia, divadla, tak v tej zime si toto užijete, takže sa vyhnete tým obrovským tlačeniciam a náporom. Keď tam prídem do tej Moskvy a teda sa ubytujem, aké sú cenové relácie v hoteloch? Aký balík peňazí si mám pripraviť na takú cestu do Moskvy? Treba rátať minimálne ešte tak o polovicu drahšie ako v Bratislave na cenu ubytovaní a tiež v podstate to záleží trošku aj od toho obdobia, kedy sa tam vyberiete, aj od toho, aký komfort človek vyžaduje, ale aj ceny potravín, tak treba rátať aspoň o polovicu drahšie. A vy ste sa presúvali ako v Moskve? Chodili sme niektoré úseky autobusom, na niektoré, keď ste hlavne väčšia partia, je lepšie aspoň nejaký mikrobusík, alebo tak autobus, aby ste sa dostali aj na tie vzdialenejšie končiny, potom samozrejme sa nedá vyhnúť metru a ani to neodporúčam, lebo je pár staníc metra, kde sa oplatí z toho metra vystúpiť a len si ich pozrieť, pretože hlavne ten okruh toho pavúka, ktorý bol postavený po druhej svetovej vojne za Stalina, tak tie stanice vyzerajú neskutočne, to vystúpite a ste zrazu v sále, ktorá je plná mramoru a kryštálu a svoj, ako keby ste vystúpili niekde v chráme alebo áno, v múzeu alebo rovno v paláci niekde. No a to naozaj sa tam oplatí vystúpiť, trošku si to ako vypozerať, lebo takéto stanice metra nikde na svete nezažijete. Je drahé cestovné metrom, autobusmi? Oplatí sa teda ten mikrobus napríklad prenajať? Pokiaľ je viacej ľudí a nemáte veľa času, tak sa oplatí ten mikrobusík, ale vyjde vás to veľa drahšie ako nejaký metrolistok, ktorý keď si kúpite nejaký denný, tak môžete v podstate kdekoľvek vystúpiť a tie vlaky metra naozaj majú takú vysokú frekvenciu, že sa prepravujete obrovsky rýchlo a oni naozaj chodia v minútových intervaloch. Áno. Takže sa dá za relatívne krátky čas dostať z miesta A do miesta B a vyhnete sa tým zápcham, ktoré sú typické pre tie moskovské ulice, ktoré sú obrovsky široké, ale aj tak to ešte stále je strašne veľké. Pán Chmeliar, ja vám ďakujem veľmi krásne za úžasné rozprávanie. Ja verím, že sme mnohých našich divákov naladili, aby si Moskvu a Sankt Peterburg
išli pozrieť. Ja vám prejem na vašich cestách veľa chuti, energie a takisto nádherných zážitkov. Ďakujem veľmi pekne za návštevu štúdiu. Ďakujem aj ja, dovidenia. A vám, milí televízni diváci, ďakujem veľmi pekne za pozornosť a teším sa niekedy na budúce. Dovidenia.